Fatality Deathmatch. Takže ja som vyhral? Áno? Tak dobre teda. Nechcel som to spraviť, ale musel. Kukni sa teraz na to. Na tí ručiská. Kúkaj sa. Kúkaj sa, pozri. Joj, to je sila. To je sila, ty kokot. Kúkaj sa. Joj. V minulom kole prežil Moloch vľavo. V ďalekej budúcnosti, kedy ľudstvo skoro vyhynulo, svet ovládli zmutovaní umelci. Vo svete, kde ľudia žijú ako divosi bojujúci o svoj život. Ľudstvo v podzemí kopírovalo zakázané platne. Mutanti unášali divokých ľudí pre svoju hru. Hru, ktorú sleduje celý svet. 16 bojovníkov. Prežiť môže iba jeden. Rozhodni o tom ty. Local Freestyle Battle. Milí diváci, máme za sebou už druhé kolo Local Freestyle Battle. V prvom kole ste hlasovali za Rytmausa, v druhom kole ste nechali zajebať Mikyho Moru. Čiže zatiaľ máme dvoch postupujúcich. Rytmaus a Moloch vľavo. Dnes je tu ďalšia dvojica, ďalší dvaja battlery. Dnes sa proti sebe postavia Opak a Moe. V ľavom rohu ringu je Opak, štvornásobný majster sveta v breakdance. Preslavil sa tým, že všetky tanečné kreácie tancoval naopak. V pravom rohu máme Moeho, pankovoladeného gladiátora, ostrého ako jeho čepele sekier. O tom, kto pôjde prvý, ak to začne tento freestyle battle medzi Opakom a Moem, rozhodne hod hovnom. Hovno dopadlo naopak. Takže Opak, začínaš. Počúvaj Moje, teraz ťa zožerem jak obluda. Potom sa nesťažuj, hej? Pôjdeš dole, teraz ťa zničím. Že s čím? Sleduj toto. Tie! Kopíruješ Marleyho a spievaš ako vtáčnik. Slávici na ulici sa z teba idú zblázniť. Underground je kompliment a housiky ti nejdu, ale doma ti hra Daft Punk, všetci sa ti smejú. Každá tvoja ex bola pre mňa hrozne špatná, najlepšia tvoja ženská bola vždycky tvoja mamka. Každý, kto ju spoznal, okamžite zahral čáva. No co BP komplex, to sa proste stáva. Nemaj stres, pusti si H1.6, vyjeb sa na kveciny a pôjdeš okamžite vpred. Furt mi vravíš, že neznášaš motivačný rap. Počúvaj, Kubo vravel, že vraj všetkých local battle zješ. A ja hovorím, vo freestyle nejsi čo si býval. Opak ťa dnes valcuje, nezvládneš tento príval. S kýblom na hlave, kýv rukami, a keď máš krídla, aj tak nikdy nevyletíš, ty kancelárska krysa. Poďme spolu lietať, poďme hore. Pozri, ja už letím, hej. Ja som vysoko. Ak sa budeš snažiť, tvoj rap skapal, neskončíš ani tretí. Stop. Moje, máš slovo. Dobre, ale blbosť. Berem to tak, že tento chorý koncept potrebuje choré konce. Berem to tak, že ti rád pripomeniem nejaké zaujímavosti z tvojej mladosti. Zoznámte sa. Opak Gurmán. Čítaš menu Steakhouse aj hodinu a objednáš si kura, kde pod sír najebu broskinu. Študuješ vínu, kartu, pýtaš sa na každý ročník, potom si všimneš cenu, dáš si tonik. Opak šofer, navigátor, ja presne viem, kde som. Tade to som už išiel a sme za Rožňavou v lesoch. Dávno za bodom návratu GPS nemá signál. S pohľadom kapitána Igla chybu si nepriznám. Opak módny guru, už hoci čo som zažil. No outfit golfistu na stage, to si vážne zabil. Ty Barbie, asi som high ako Redman. Červené rifle, traky, motýlik, vovačku, hrebeň. Opak a freestyly, verbálny atentát. Dávam to, lebo to dávam, top materiál. Dneska cítiš sa na mňa, sem tam to zajebeš, máš šťastie. To dnešné je, že máš kopec času, pero a papier. Opak superstar, slávici sa smejú, áno. No s tebou sa smeje len jeden slávik menom Jaro. Chcel by si do poroty mačkať krížik pre Boha. Cítiš sa na Jacksona, vidím Dušana Hergota. Ale ne, nasra
pozerať, však je to len sranda. Čo bolo, pamätáme, uvidíme čo zajtra. S tebou sa nedá nudiť, tieto momenty si cením a je mi jedno, nepotrebujem byť tu ani tretí. Yeah! Stop, more! Fú, tak toto bol nášup, čo poviete? Škoda, že táto formácia sa už asi v septembri neobjaví spolu na albume, pretože jeden z vás bude musieť umrieť. Hlasujte na Facebooku, kto podľa vás postúpi, kto bol lepší, kto umrie.